Slobodné okresné mesto Poprad. Leží si na samom úpetí Vysokých Tatier, hrdého to symbolu Slovenska, v centre Popradskej kotliny. I toto mesto podľahlo rýchlemu cvalu 20. storočia a uteká za šťastím mámivého lesku civilizácie. Brána Tatier. Takýto prívlastok si vyslúžilo mesto Poprad. Áno, Vysoké Tatry lákajú v každom ročnom období. A ich osud sa stal i osudom Popradu. Stanica Poprad Tatry, Poprad Tatry. Čias, keď spútali vodný živel tatranských hôr do nových kamenných korít, sú vody Popradu a Velčianskeho potoka lenivo pokojné a nehrozia búrnymi záplavami. Len občas sa zodvihne ich hladina, aby zvestovala mestu o sebe a tajomstvách dávno minulých, zakliatých v skaliskách tatranských štítov a priezračných plies, aby oživovala pamäť tohto mesta, aby nás vyzvala k dôvernému, intimnému rozhovoru. Takto, ako si vyzeral vo svojej dobe známy Hus Park. Atraktívna to turistická osada s ubytovacím a stravovacím zariadením v hrazdených budovách tyrolského typu. Podľa dobových svedectiev najkrajšia časť vtedajšieho mesta. Toto je Dávid Hus. Ako poslanec uhorského snemu sa pričinil o to, aby novobudovaná železničná trať
proti pôvodnému projektu viedla Popradom. Ťažko povedať, či sa touto udalosťou pod Vysokými Tatrami započal, alebo ukončil zlatý vek mesta Popradu. Avšak význam Dávida Husa pre dnešné mesto je nezastupiteľný. Proti zabehnutým zvyklostiam z vlastnej vôle, popri už spomínanom parku nesúcom jeho meno, zakladá Dávid Hus v Poprade prosperujúci pivovar, hotely a hlavne daruje stavebný pozemok na novostavbu Karpatského múzea, na činnosť ktorého prispieva každoročne sumou 200 zlatých. Dávid Hus sa narodil 23. novembra 1813. Senzáciou v histórii elektrickej dopravy nielen pod Vysokými Tatrami sa stala v roku 1904 trolejbusová trať vedená z Popradu do Starého Smokovca. Do zabudnutia už dávno boli odsúdené jej dva ťažkopádne 20-miestne trolejbusy so 6 drevenými kolesami a železnými obručami. Tento originálny a atraktívny dopravný prostriedok, takzvaný omnibus, bol prvým trolejbusom používaným na území dnešného Československa. Nebolo Popradu súdené viesť sa dotýkať. Len priamo do centra turistického ruchu ho osud pasoval. Tak teda brána Tatier. Poprad sa dal do pohybu.
Nebolo možné ubrániť sa pokroku, ktorý prefrčal Popradom v podobe parného rušňa a niekoľkých vagónov jedného krásne mrazivého dopoludnia v decembri roku 1871. Blahodárne účinky zavedenia železnice na rozvoj turistiky sa postupne prejavili i na rozvoji popradského priemyslu. Značkovým pivom zásobuje miestny pivovar široké okolie. Z malej dielne na opravu železničných vagónov, založenej v roku 1922, sa vyvinul najväčší strojárenský podnik Popradu – Vagónka. Monopolný výrobca podvozkov železničných vagónov a mnohých typov nákladných vagónov. V dielni na výrobu česadiel koní, založenej roku 1845 Karolom Augustom Šolcom, ktorej výrobok vyorávať zemiakov, tzv. Čert, bol odmenený prvou cenou na výstave v Paríži, to je on, začína v roku 1903 pracovať smaltovňa kuchynského riadu. Predchodca dnešného Tatramatu, podniku na výrobu automatických práčok a iných elektrických spotrebičov pre domácnosť.
podobu Popradu sa v poslednom období zaslúžil i podnik pozemné stavby. Koncom minulého storočia, presnejšie v roku 1881, žilo na území dnešného Popradu 4029 obyvateľov. V roku 1930 10 987 obyvateľov, v roku 1970 už 23 197 a v roku 1980 vzrástol počet obyvateľov tohto mesta na 38 077. V súčasnosti má okresné mesto Poprad približne 52 000 obyvateľov. Dnešný Veľký Poprad, náš známy neznámy, zjednotil pod svojou strechou 5 výnimočne blízkych, ale kedysi úplne samostatných mestečiek severného Spiša, historického to územia našej nekorunovanej krajiny. Je to jedinečná, atypická územná lokalita, volajúca po originálnom urbanisticko-architektonickom spracovaní. Spišská Sobota. Fórum Sabaty, ako uvádzajú historické pramene z roku 1256. Veľká. Existencia ktorej je doložená z roku 1268. Matejovce. Vila Matej. V listinách spomenutá už v roku 1251. Stráže. Michaelis vila z roku 1300. Poprad. Vila Teutonicalis s farským kostolom zasveteným svätému Egidovi, patrónovi poľovníkov. A dnes už i prímestská rekreačno-liečebná osada, založená koncom 19. storočia s krásnym slovenským menom Kvetnica, tvoria spoločne jednotné sídlo okresného mesta. Nie sú od seba navzájom vzdialené viac ako 2 kilometre.
Podivná tesknota však stále naliehavejšie znie popradským chotárom. Počujete? Ten viachlas neladí. On totiž ani nemukne. Len teta televízia pevne zviera taktovku vo svojich rukách. Harmóniu stredovekého mesta generáciám budúcim tak zachraňuje Spišská Sobota s historicky najcennejším a najzachovalejším uzavretým priestorom, v ktorom istý čas pobýval slávny sochár českého baroka Ján Brokkov, narodený v Spišskej Sobote v roku 1652 ako syn obuvníka Ondreja Brokkova. Tu v tomto kostole započal svoju tvorivú púť k prameňom poznania. Tu v tejto svätyni viery rozjímal vnímavý chlapec nad zmyslom života a smrti, inšpirovaný imagináciou nádherného oltára z dielne majstra Pavla z Levoče. Brokkov. Meno, zvuk ktorého vnímavému pozorovateľovi vybavuje zvoniaci klepot kamenárskeho kladiva dláta a jeho údery ponúkajú neturistické zážitky z majstrovej umeleckej invencie. Žiaľ, našincovi úplne utajené. Sochy majstra Brokkova i jeho slávnych synov zdobia Karlov most v Prahe a iné miesta Čiech. Dodnes slávu nášho rodáka a jeho synov hlása veľká pamätná tabuľa umiestnená na múroch kostola svätého Martina v Prahe. Človek je rád, že s večerom prichádza tma a s ňou i šanca zastaviť sa, zabudnúť, ale i šanca snívať. Noc čo noc ožívajú utajované túžby malých i veľkých.
Noc čo noc ožívajú v tatranských vodách zakliaté príbehy a ich hrdinovia. I mesto Poprad ich má. Každým dňom prináša prúd tatranských vôd tomuto mestu zakliaté tajomstvo jeho vlastnej identity. Každým dňom vysielajú hory tomuto mestu pod Tatrami svoje posolstvo. Nie každý pátra po tomto tajomstve. Nie každému vyjavia jeho strážcovia toto posolstvo. Tu vo Veľkej sa narodil a pracoval ako lekárnik a botanik v lekárni Pelikán, založenej už v roku 1789, Aurel Scherfel. Človek vnímavej duše, odborník, znalec tatranskej prírody, zakladateľ Tatranského múzea. Cenné sú jeho analýzy minerálnych vôd Spiša. Rovnako ako aj jeho vlastný herbár tatranskej kveteny. Výsledok 40-ročnej zberateľskej činnosti. Svoje brány otvorilo Tatranské múzeum vo Veľkej začiatkom júla roku 1882. Pri už spomínanej lekárni založil v druhej polovici 19. storočia Aurel Scherfel botanickú záhradu. Dávno pred nami poznal tajomstvo Popradu. Dávno pred nami nadviazal dôverný intimný rozhovor s tatranskou prírodou. Tu z tatranských výšok Popradského plesa naberá rieka energiu a sebavedomo prináša život do dolín Popradskej kotliny. Áno, Poprad je krstený životodárnou vodou. Tatranskou. Meno mu dala rieka. Naši predkovia, ktorí obývali oblasti pod Vysokými Tatrami dávno pred 10. storočím, odvodili názov rieky od slovesa prent. Prudko sa hýbať, prudko tiecť. A to pridaním predpony poprent. Od 12. storočia má toto slovo podobu Poprad. Poprad, poprúde. Akáto nádherná symbolika. I ľudský duch vynáša svoje sebavedomie do výšok, aby sa v týchto miestach cítil Bohom,
A tu v ríši tichá večnosti, povznesený nad malichernosťami tohto sveta, vstrebáva jedným dychom tú silu chránenú horami, ktorá mu býva žriedlom poznania a hrdosti, tam dole, vo chvíľach všedných i sviatočných. Symbolicky, proti prúdu času i proti prúdu rieky, prichádza k prameňu. Proti